živičná krytina chorvátsky grob. Vlastne tu by sa urobila penetrácia a celoplošné prelepenie tejto hydroizolácie a tieto klampiarské prvky, tu by sa vlastne robil nový atikový plech. Ja by som najradšej ten atikový plech tam nechal a preizoloval ho a dal tam nový atikový plech. Čiže tu by sa urobila nová hydroizolácia. Teraz by sa potiahla hydroizolácia hore a ten starý plech by ostal, aby sa to nemuselo dávať dole a na to by sa urobila vlastne hydroizolačná vrstva a na to by sa dal ešte jeden atikový plech. Zhruba to má dĺžku 5,80, ten atikový plech a šírku to má 30, rozvinutá šírka môže byť nejakých, akože ostrá šírka je 31, takto, rozvinutá môže byť 34 až 35. Jedna strana, druhá strana, vlastne tu bolo robené zateplenie a to bolo vlastne rozšírené, vlastne kvôli tomu by sa robila aj ten plech a tuto má 38 až 39 je ostrá miera, vlastne čo by sa prekrývalo tým atikovým plechom, čiže ten atikový plech by sa vytiahol ešte nejaké 2-3 cm do každej strany, takže to vychádzanie možno nejakých 45 cm, vlastne tá vrchná miera, čo by bola. Toto je vlastne tá druhá atika. Tento plech je tak trošku neštandardne riešený, ale ten by tu relatívne mohol ostať, keď sa tu urobí väčší presah, tak tým pádom by to malo byť celé chránené, lebo ten presah je tu teraz úplne minimálny, tu je asi centimetr presah, čo je málo. Vlastne ostrá miera je nejakých 30 cm, takže by sa to troška vysunulo viacej von aj dnu na strechu, aby to bolo, aby tam tá voda netiekla. Čiže takto tie atikové plechy majú zhruba nejakých 5,5 až 5,80, dajme tomu, že 6 metrov dĺžka. Takto to vyzerá. Tu by sa vlastne riešil len ten vrch. To by sa zaizolovalo, vlastne sklepali by sa falce a tá hydroizolácia by išla až hore a na to by sa dal nový atikový plech s presahmi. 12 metrov bežných cca. Takže tuto ešte taká striežka nad vchodom a tá má 0,90 x 3,20, vlastne tam je zvislá izolácia na tú fasádu a toto treba prihňať na tie okapové plechy, tak ich to pôvodné, čiže to je také drobné plochy. Tuto vidíme vlastne ešte ten plech z tejto strany, jak to bolo, tuto bolo zateplované, vlastne to bolo styrodurom dostáva na nejakých 7 cm, 5 cm a páskou prelepené, čiže toto by sme urobili tým atikovým plechom, ktorý by bol vypustený von cez ten styrodur, aby to bolo tak, jak to bolo.